Príjem z prenajmu nehnuteľnosti. V hornej časti nájdete pole pre nahratie výpisu z bankového účtu. Najjednoduchšie je vyfiltrovať si v internet bankingu len transakcie súvisiace s prenajmom. Výpis stiahnite a nahrajte. Akceptujeme štandardné formáty obrázkov PDF či tabuľky Excelu. Pod poľom pre prílohu sa nachádzajú zoznamy pre vaše transakcie. Nový záznam pridáte kliknutím na tlačidlo Pridať. Dôležité upozornenie k príjmom. Príjmom je prijatá úhrada za prenájom vrátane úhrad za energie. Vratná kaucia sa však v čase prijatia nepovažuje za príjem. Tým sa stáva až v momente, keď si ju zmluvne ponecháte a nevrátite ju nájomcovi. Dôležité upozornenie k výdavkom. Ak nehnuteľnosť nemáte zaradenú v obchodnom majetku, môžete si uplatniť len výdavky na energie, správcovské poplatky a telekomunikácie. Opravy, poistenie či úroky z hypotéky si v tomto prípade uplatniť nemôžete. Pri každej transakcii nájdete tlačidlá na jej úpravu, skopírovanie alebo odstránenie. V spodnej časti si môžete uplatniť oslobodenie od dane do 500 eur, prípadne vyznačiť, že je nehnuteľnosť zaradená v obchodnom majetku. Tým získate možnosť uplatňovať si ročné odpisy vo výške 1/40 hodnoty a širší okruh výdavkov. Po vyplnení kliknite na Pokračovať.